No aký problém? Pohoda, nie? Môže sa pozerať aj dole. Môžeš si spievať, hej? Aj na motorke si spieval? Á, Vlady, dole. To je normálne, keď sa kýve. On sa má kývať. Ja som ho sfotil, hej. Felix si spieva. Dobre fúka, joj, toto je príjemne. Hej, však super. A čapanie trebalo, ponieważ pisze. Hej. Vidno, že Felisko už má 8 rokov. Spieva, poď sa. A jak je ďaleko Vlad. Felisko, vidíte, na tom taj vieš, že sme minule boli hore, tam. Čo sme išli lanovkou hore, pamätáš, potom sme si dali taký džus hore. Chápeš, tak vysoko sme boli predtým a pozri, jak si teraz nízko. Nie, celý ešte nie. Ale jak to postavali, že povedz mi? Dobre fúka, fajne. Ja to nechápem, jak to postavali tiež. Asi natiahli toto veľké lána, najprv natiahli a potom toto je hrubé lána. Toto je, vidíš, také hrubé. Nehovorný. To má strach, nech zvihne ruku, pravú. Tam bude Milan s Olenou, tam vpravo. Nechcel by som, aby mi tu mobil spadol. No tak za toho tri. Tríme mu s dvoma rukami, tu keď spane by sa nemalo nič stať, ale toto ma znepokojuje, tá medzera. Odskočí, jak na schvál, hej. Aspoň poviem, že sebe môžem kúpiť nový. Čo? Aspoň poviem, že sebe môžem kúpiť nový. Šmarím, no. Nie. No, čo je? Tam už chvíľočku je sklo pred nami. Ideme sa pozrieť na sklo. Ja ťa budem držať, Felixko, hej? Poď, Zlatko. Felixko, počkaj, zastavíme troška. Neľubí sa ti to? A ja sa poviem, že mi spadne telefón. Nie, spadne, nič sa nepovie. Dobre, pôjdeme naspäť. Ale Felixko, tu už troška je sklo pred nami, tam jak sú tu ľudia. Nechceme? Dobre, zase otočíme. Jedno sa. Nie, ideme Dobre, nepozeraj sa dole. Nepozeraj. Ja idem. Chod za babou. Ja nejdem. Nie, my. Mamka. Čakajte nás tam, hej.
Rovno, nie po kraj. Ale je to hnusný pocit. Noci panáke. Ja neviem, no. Dobre, ideme bez po kraju. Ide dedo, pomole. No a co teraz? Staňal. To môže? Ideme ďalej? Pozerajte. No do frasa. Bože, ale jak sa kýve. Že vraj 83 metrov, no. Ale ešte horšie je to, jak začne silno fúkať, jak sa to začne kývať, vtedy to naberá dobrý efekt. Ale toto tu mám keľu tam dole. 83? Hej. Tak keď si dobre pamätám. 723 by mala byť dĺžka, alebo tak dajak, a 83 výška. Asi v najvyššom bode, hej. A neviem, či sa netreba vrátiť už tam ku Felixkovi. Tam je na verchu tí štácu, vieš, co ľudia išli na ten kopec. No, Milan mohol pôjsť tam. Hej. Ale tam si neplatí, lebo dať sa spodkom ísť. Asi nie je len taká prechádzka. Neviem, tak treba takedy preskúmať. Ale Milan... Milan píše, že išiel už na Bobby, že počkajú nás tam. Hej, ale... A či sa pomestíme? Hej, pomestíme, že sme 5.